Čaute, čaute, motorradiaci. Pozdravujem vás spred showroomu Techmoto. Vnútri na nás čaká už nová 1300-ková GSA, takisto 900-ková GSA a máme tam aj jedno menšie prekvapenie. Tak sa poďme pozrieť, čo tam nájdeme. No, motorradiaci, tak čo hovoríte na nové GSO 1300-kové? Mňa to prekvapilo, lebo vyzerá o niečo lepšie než na fotkách. Naozaj tie prvotné zábery s tým svetlom boli také dosť divoké, ale zároveň musím povedať, že naživo to vyzerá lepšie a má veľmi, veľmi premyslené detaily nové GSO. A zároveň musím povedať, že Avia už o niekoľko dní odlieta do Španielska, kde vyskúša nové 1300-kové GSO. We'll be right back.
A to, že tu bolo M-ko XR-kové, konkrétne ten kus, na ktorom Pete Hickman odletal tie kola na mane, tie videá obleteli všetky svetové internety, tak to bola čistá srdcovka, neviem sa dočkať, až si M-kové XR-o budem môcť vyskúšať na našich domácich cestách. Motorradiaci, všetko o 1300-kovom GS-e už ste mohli vidieť u nás na stránke na motorride.sk. Musím teda importérovi slovenskému poďakovať za to, že nás pozvali sem a zároveň, že nás pozvali aj do Španielska, kde si ho budeme môcť konečne vyskúšať. A zároveň určite začiatkom budúcej sezóny prinesieme aj domáci test. Motorradiaci, ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom. Zatiaľ sa majte. Čaues!